Prečo taká smutná? Deti pomiešala sa mi patula do Šošovicov a neviem si s tým dať rád. A vtáčiky a vajáčiky, nič na pomoc? Ok, daj sem. Oni to nestihli a potrebujem to stihnúť. Je po pomocu paninu. Tak kto pôjde triedi? Pôjde Sveta, dobre. Jurka, zoberiem. No chodte tam viacej, učite aj maličky mne triedi a pomáhajú tam. Ďakujem za pozornosť.